Žilinčania nebudú platiť za parkovanie na sídliskách. Polícia pokračuje v rozsiahlých kontrolách na našich cestách. Bábkové divadlo v Žiline hrá i napriek rekonštrukcii svoje budovy. To sú hlavné témy dnešných novín. Vítajte pri ich sledovaní. V Žiline nespoplatnia parkovanie na sídliskách. Môže za to konsenz, ktorý nastal medzi verejnosťou a pracovnou skupinou mesta. Vedenie sa nakoniec rozhodlo vytvoriť parkovacie miesta z vlastných finančných prostriedkov. Žilinčania sa môžu tešiť. Parkovanie na sídliskách nebude spoplatnené. Aspoň zatiaľ. V minulom roku prebehlo niekoľko stretnutí s obyvateľmi, na ktorých prišlo mesto Žilina s návrhom, ako systematicky riešiť problém parkovania na všetkých žilinských sídliskách s výhľadom na najbližších 25 rokov. Navrhnutá koncepcia spočívala v tom, aby sa prostredníctvom PPP projektov postavili parkovacie domy, ktoré by nielen riešili problematiku parkovania, ale aj by vytvorili rezervu parkovacích miest pre ďalšie generácie. Keďže mestská kasa nemá financie na budovanie parkovacích domov z vlastných prostriedkov, aj preto mesto uvažovalo o spoplatnení novovybudovaných parkovacích miest na žilinských sídliskách. Snažili sme sa prísť s koncepciou, ktorú sme samozrejme odkomunikovali aj s verejnosťou, ako riešiť tento stav. Prišli sme s návrhom, že by bolo by dobre vybudovať parkovacie domy, ale keďže mesto Žilina nemá dostatok finančných prostriedkov na to, aby sme tieto parkovacie domy postavili, tam sa zahrávali s myšlienkou, že by bolo to postavené, respektíve financované prostredníctvom PPP projektov. Takýmto návrhom sme prišli na verejnosť. Ide o to, že verejnosť to razantne odmietla, takisto v podstate bol aj verejnosťou zvolený nejaký petičný výbor, respektíve tým, ktorý nám oficiálne doručil petíciu na mesto Žilina s tým, že si neželajú, aby mesto pokračovalo v takomto návrhu a samozrejme chceli, aby v podstate mesto riešilo také alternatívy, čo týka statickej dopravy, aby to nebolo spoplatnené. Takže niektoré tie stretnutia boli búrlivé, by som povedal, že v mnohých prípadoch emotívne. Ide o to, že sme sa stretli s nepochopením zo strany verejnosti, pretože že my sme prišli s čistým návrhom. Po niekoľkých konštruktívnych diskusiách s verejnosťou a po vytvorení pracovného tímu, v ktorom sú aj zástupcovia verejnosti, dospelo mesto Žilina k záveru, že v tomto roku sa vybudujú ďalšie parkovacie miesta, ktoré budú slúžiť verejnosti bezplatne. Dospeli sme k takému záveru, že mesto nebude v súčasnosti budovať alebo istým spôsobom projektovať, kreovať proste plán výstavby parkovacích domov prostredníctvom PPP projektov, lebo na to proste peniaze nemáme a samozrejme plne rešpektujeme názor a vôľu občanov. Teda keď nám to občania odmietli, tak spoločným, by som povedal, takým komuniké sme prišli k záveru, že mesto Žilina bude i naďalej rozširovať parkovacie plochy v rámci možností. To znamená, že ako náhle je v blízkosti parkovacích ploch nevyužitý priestor, ktorý je samozrejme v majetku mesta, alebo v podstate je tá zeleň už tak značne poškodená, alebo ten trávnik blízkosti parkovacích miest, kde dovoluje vlastne situácia rozšíriť tieto parkovacie miesta, budeme sa to snažiť rozšíriť v rámci možností, ale predovšetkým finančných, ktoré mesto má, s tým, že sme upustili od spoplatnenia parkovania. Mesto Žilina sa zároveň obracia na občanov žilinských sídlisk s prosbou o trpezlivosť, najmä v letných mesiacoch. Počas stavebných prác sa budú rekultivovať aj existujúce parkovacie miesta. Preto bude v pracovných dňoch potrebné na niekoľko hodín uvoľniť niektoré parkovacie plochy. Občania budú včas informovaní prostredníctvom oznamov, ktoré bude distribuovať mesto v predstihu. Dopravný inšpektorát Krajského riaditeľstva policajného zboru pokračuje i naďalej v kontrolách na našich cestách. Môže za to neustále porušovanie dopravných predpisov nezodpovednými vodičmi. Najčastejším problémom je nedodržiavanie maximálnej povolenej rýchlosti či alkohol za volantom. Pokiaľ ide o bezpečnosť na slovenských cestách, rok 2013 bol rekordný, pretože na nich zahynulo v histórii Slovenska najmenej osôb, a to 223. Najviac ľudí, a to 40, zahynulo v minulom roku v Žilinskom kraji. Čo sa týka štatistiky dopravnej nehodovosti z rok 2013, hľadiska dopravnej polície, môžeme skonštatovať, že v minulom roku sme mali mierny nárast počtu dopravných nehôd. Avšak došlo k poklesu tých najvážnejších následkov, a to je z počtu usmrtených osôb, kedy sme zaevidovali v rámci našich štatistík pokles takýchto prípadov. Čiže z hľadiska bezpečnosti na cestách môžeme konštatovať mierne pozitívny vývoj v rámci okresu Žilina.
Polícia mapuje a pravidelne vyhodnocuje aj najnehodovejšie úseky na cestách. Na nich by vodiči mali extra zvýšiť svoju pozornosť. Takým najnehodovejším miestom je úsek na ceste 1/18 od mestskej časti Strážov cez Prieťah až po ulicu Košickú. To je výjazd na Martin, kde sme zavedli najviac dopravných nehôd. Potom je to cesta 1/18 v úseku Mojšová Lúčka Strečno. Na ceste 1/64 to je smer zo Žiliny na Rajec, je to v úseku Porúbka Rajecké Teplice a na ceste 2/583 je to v úseku obec Bela až obec Terchova. V týchto úsekoch bolo najviac dopravných nehôd. Medzi najhlavnejšie príčiny nehôd určite patrí porušenie povinností vodiča, porušenie povinnosti účastníka cestnej premávky a nedovolená rýchlosť jazdy. Najčastejšou príčinou nehôd v okrese Žilina bol nesprávny spôsob jazdy, za ním nasledoval nesprávna rýchlosť jazdy. Z hľadiska časového najviac nehôd sme mali v piatok a v časoch od 16 do 18 hodiny. Čo sa týka mesta Žilina, z hľadiska ulic, najviac nehôd sme mali na ulici Vysokoškolákov, tam to bolo 14 nehôd za rok 2013, potom to boli ulice Štefánikova, Hlinská. Uplynulý prvý mesiac tohto roku bol v rámci Žilinského okresu najmenej nehodovým, ale v porovnaní medzi krajmi vedieme prvú priečku. Január 2014 v okrese Žilina sme zavidovali pokles počtu dopravných nehôd, pokles najvážnejších následkov, ale v rámci Žilinského kraja máme nárast, vysoký nárast počtu usmrtených osôb, kde za prvý mesiac roka 2014 máme 9 usmrtených osôb a polícia z uvedeného dôvodu aj v okrese Žilina vykonáva zvýšené opatrenia. Bábkové divadlo v Žiline vstúpilo do druhej polovice svojej tohtoročnej sezóny. Aj napriek obmedzeným podmienkam, ktoré spôsobila rekonštrukcia samotného divadla, hrajú a pripravujú zaujímavý program. Bábkové divadlo v Žiline momentálne prechádza kompletnou rekonštrukciou. Mohlo by sa zdať, že počas nej sa odmlčalo, ale nie je to tak. Aj napriek obmedzeným podmienkam pokračuje vo svojom repertuári, i keď v obmedzených priestoroch. Tým, že divadlo je v rekonštrukcii, ako si myslím, veľká divácka verejnosť už vie, tak fungujeme v rôznych organizáciách, či Žiliny, alebo po celom Slovensku. Tým pádom sa hneď pristavím aj pri takej základnej veci a to je poďakovať sa Staničke Žilina, ktorá nám umožňuje priestor Mestskému divadlu v Žiline. Aj domu odborov, kde hráme minimálne tie väčšie predstavenia v tých veľkých priestoroch a v tých maličkých sa snažíme hrať malé. Samozrejme hráme po škôlkach, pretože pripravujeme aj malinké inscenácie, aby sme mohli fungovať, pretože tým, že nemáme priestor, tak sme odkázaní na akýkoľvek priestor, ktorý nie je vybavený technicky. Takže musíme mať predstavenia, ktoré sú aj typu bez svetiel, zvuk si robia, vyrábajú herci na nástrojoch a tak ďalej. Čiže je to také zvláštne obdobie, ktoré našťastie dúfam, že nebude trvať veľmi dlho. Divadlo nezostalo stáť na mieste, ale pokračuje ďalej vo svojej práci. Robia sa inscenácie, herci pracujú pohybovo aj spevácky v podobe rôznych workshopov, keďže nemajú momentálne svoju sálu. Druhá polovica tejto sezóny sa tak už rozbieha naplno. Chceli by sme urobiť inscenáciu Klára 12 mesiačikov. Bude to predstavenie pre malého diváka a bude tiež také menšie, aby sme opäť mali niečo nové ponúkať, pretože keďže máme tie malinké predstavenia 3, tak vlastne obohrávame to dokola a potrebujeme ponúkať aj nové veci, čo je chválihodné na tom, že aj keď nemáme tých financií veľa, tak sa snažíme tvoriť a tvoriť a tvoriť. Ďalšia inscenácia, ktorá by mala byť po Kláre a 12 mesiačikoch, by mal byť Zvedavý sloník. Toto predstavenie sme dostali vlastne text, sme dostali ponúknutý od Ivice Ozábalovej, ktorej brat Jan Ozábal bude slaviť teraz v roku 2014 100 rokov od narodenia. Takže bude to vlastne k takému veľkému výročiu. Toto predstavenie by mal režirovať Peter Palík, náš dramaturg a režisér, takže verím, že aj toto bude predstavením, ktoré osloví nášho diváka. Divadlo plánuje i zahraničné cesty so svojimi predstaveniami. Čaká na nich Čína, Francúzsko, ale i susedné Česko. Máme na november 2014 veľkú ponuku zo Šanghaja, z Číny, kde by sme mali sa zúčastniť festivalu s predstavením Peter Pan. A hneď ako sa vrátime, by sme mali odchádzať do Francúzska na 2 týždne s predstavením Pompom. Takže uvidíme, ako sa nám toto podarí a vlastne k tomu potom prispôsobíme aj otvorenie divadla. Verím, že naši stavbári budú robiť tak, že ten september, október bude konečným
čo sa týka prestavby divadla? Divadlo pokračuje vo svojich pravidelných akciách, ako je napríklad sobota s rozprávkou, ktorá sa presunula na nedeľu. Pripravuje sa aj vyhlásenie pravidelnej súťaže Artúr. Chýbať nebudú ani festivalové aktivity. O podrobnostiach rekonštrukcie a jej ukončení vás budeme informovať v ďalších novinách. V marci začnú rekonštrukčné práce na železnici. Železnice Slovenskej republiky plánujú odovzdať stavenisko pre modernizáciu úseku Považská Teplá Žilina zhotoviteľovi vo februári. O situácii informovala hovorkyňa železníc Slovenskej republiky Martina Pavlíková s tým, že po odsúhlasení požadovaných dokladov predloží zhotoviteľ na schválenie harmonogram prác. Modernizáciu traťového úseku pri Žiline pre rýchlosť do 160 km za hodinu má stavebné združenie vykonať počas 3 rokov od odovzdania prvého staveniska za 127,79 milióna eur bez dane z pridanej hodnoty. Je to 70,8% z pôvodnej predpokladanej ceny 180,6 milióna eur. Ide o druhú etapu modernizácie trate z Púchova do Žiliny a je súčasťou jej obnova staníc Bytča a Dolných Hričov. Modernizácia železničného úseku bude financovaná zo zdrojov kohézneho fondu Európskej únie a štátneho rozpočtu v dvoch časových fázach. V terajšom období 2007 až 2013, v ktorom európske peniaze treba dočerpať do konca roku 2015, sa uskutočnia práce v časti úseku od Bytče do Považskej Bystrice, vrátane stanica Bytča. V ďalšom programovom období 2014 až 2020 budú realizované ostatné ucelené časti stavby. V železničnej stanici Žilina budú realizované nutné úpravy na oznamovacích a zabezpečovacích zariadeniach. V Žiline pribudla nová jedáleň pre stravovanie seniorov, čím sa Vída jedál v našom meste rozšíril o 400 obedov denne. Nachádza sa na Lichardovej ulici na Hlinách 8. Otvorená je každý deň od pondelka do piatku v čase od 11.30 do 12.30. Jedáleň ale neposkytuje donášku pre imobilných klientov. Bezbariérový vstup pre imobilných strávníkov je zabezpečený cez rampu. V novej jedálni sa poskytuje stravovanie fyzickej osobe s trvalým pobytom na území mesta Žilina, ktorá má ťažké zdravotné postihnutie alebo nepriaznivý zdravotný stav a je poberateľom invalidného dôchodku alebo dovršila dôchodkový vek. Sociálna služba stravovanie sa poskytuje na základe písomnej žiadosti, ktorú si záujemca o stravovanie podá v klientskom centre Mestského úradu v Žiline. Následne mu bude vydané potvrdenie k výške poplatku za obed. Predaj strávnych lístkov sa realizuje posledný týždeň v mesiaci prostredníctvom vopred zverejneného oznamu o čase a dátume predaja strávnych lístkov. Krajské kultúrne stredisko v Žiline v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja pripravilo výstavu výtvarných prác pod názvom Po stopách Cyrila a Metoda. Výstava je výsledkom dvojdňového výtvarného workshopu, ktorý sa realizoval v decembri minulého roka v priestoroch Strednej súkromnej umeleckej školy v Žiline. Na tvorivých dielňach sa zúčastnili študenti tejto školy a členovia klubov neprofesionálnych výtvarníkov, ktorí pracujú pri Krajskom kultúrnom stredisku. Za výdatnej pomoci lektorov Stana Lajdu a Janky Hrabovskej vytvorili výtvarné diela s cyrilometodskou tématikou ako výsledok projektu Za symbolmi Cyrila a Metoda, ktorý sa realizoval v rámci 1150. výročia príchodu Cyrila a Metoda na naše územie. Výstavu si môžu návštevníci pozrieť od 4. do 19. februára v Makovického dome v Žiline v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny, prípadne po dohode s pracovníkmi strediska aj mimo uvedeného času. Nasledujú športové informácie. My sa uvidíme opäť na budúce. Dovidenia. Zraky celého sveta sa upierajú do Soči na hry 22. ročníka zimnej olympiády. Svojich športovcov na tieto hry vyslalo aj Slovensko. O ich ambíciách sa toho mnoho pohovorilo a téma olympijských hier nechýbala ani na valnom zhromaždení Olympijského klubu Žilina, ktorý sa zišiel na pôde Žilinskej univerzity v predvečer slávnostného otvorenia hier zimnej olympiády v Soči.
Najdôležitejšie na olympijských hrách nie je zvíťaziť, ale zúčastniť sa. Rovnako ako v živote najdôležitejšou vecou nie je vyhrávať, ale bojovať. To sú slová zakladateľa novodobých olympijských hier, baróna Coubertina. O to, aby sa táto myšlienka pretavila aj do bežného života v našom meste a okolí, sa od svojho založenia v roku 1995 snaží olympijský klub Žilina. Jeho hlavnou náplňou je šírenie myšlienok olympionizmu najmä medzi mládežou a snaha motivovať mladých ľudí k zdravému spôsobu života pri dodržiavaní zásad fair play. Členmi olympijského klubu Žilina sú bývalí i súčasní žilinskí olympionici, športovci a sympatizanti olympijského hnutia. Väčšina členov žilinského klubu nechýbala vo štvrtok na výročnej schôdzi. Vinočačenská schôdza v Novej Méze Žilinskej univerzity v Žiline dnes bilancovala činnosť v predchádzajúcom roku 2013. Konštatovali sme, že bola činnosť pomerne bohatá, úspešná, hodná olympizmu a olympijského ducha. Za najvážnejšie podujatia sme považovali beh olympijského dňa, zátopkovú desiatku, olympijské festivaly, ale potešila nás pomerne veľká úspešnosť výstavy o olympizme, ktorú sme v priebehu leta, v priebehu 3 mesiacov organizovali. Túto výstavu navštívilo viac ako 5000 ľudí a nás to potešilo, lebo tam je tá pravá propagácia športu a olympizmu. Rokovanie žilinských olympionikov pozdravil aj člen výkonného výboru Združenia olympijských klubov Peter Tichý, ktorý predniesol žiadosť predsedu Ivana Čierneho o vyhlásenie zbierky na podporu výstavby pamätníka slovenským olympionikom. Prvá myšlienka vlastne vznikla od Ivana Čierneho a ten vlastne to tak dostal do olympijského hnutia, že zapojil sa do toho predseda olympijského výboru, pán Kmelár, a vlastne všetci činovníci olympijského hnutia. Ten pomník olympijských medalistov bude stať na Národnom Martinskom cintoríne. Projekt je hotový, mal by sa behom nejakých 2 rokov vystavať a aby to bol symbol olympionikov na Národnom cintoríne Martine. Po vlaňajšom testovaní v regionálnych olympijských kluboch v Žiline, Spiskej Novej Vsi, Liptovskom Mikuláši a v Prešove sa Slovenský olympijský výbor rozhodol, že od tohto roku naostro spustí projekt olympijského odznaku všestrannosti. Tu za splnenie určitých disciplín športových, ale aj kultúrnych a umeleckých môžu získať deti, mládež, dospelí, ale aj stáreš, bronzový odznak, strieborný, ale aj zlatý. Dovolím si podnietiť a iniciovať, aby sa tejto krásnej aktivite venovali školy. Olympijský klub v Žiline to sú aj hokejisti, ktorí v tomto roku budú oslavovať 90. výročie žilinského hokeja. Pri tejto príležitosti vznikla zaujímavá kniha o žilinskom hokeji. Je to vo formáte A5, farebná, okolo 150 strán, autentické fotografie, články, vyjadrenia hráčov, významných funkcionárov, proste taký prehľad o žilinskom hokeji. A predpokladáme, keď to všetko dobre pôjde, že krst by knižky mohol byť priamo na zimnom štadióne okolo 10. marca. Aj v tomto olympijskom roku čaká na členov olympijského klubu Žilina množstvo aktivít a podujatí. Väčšina z nich bude zameraná najmä na mládež, ale na svoje si pri nich prídu aj tí skôr narodení. V novom roku pokračujeme v tradičných podujatiach. Beh olympijského dňa, zátopková desiatka, olympijské festivaly, tradičné stretnutie s Českým klubom olympionikov. Tešíme sa na stretnutie s Dankou Zátopkovou, ktorá oslaví už 92. narodeniny. A takisto vedomostné súťaže o olympizme a plánujeme urobiť najmenej 5 besied o olympizme s olympionikmi, ktorých chceme uviesť ako príklad pre našu mládež. Nové správy zo športovísk vám prinesieme v utorkovej premiére novín o 18. hodine. Môžu tam byť aj informácie o vašich športových podujatiach. Stačí nám napísať na adresu vitos@tvphoenix.sk.